Šetrite si svoj potlesk, prichádzajú ďalší naši hostia. Dovolte ako prvého pozvať na toto pódium predsedu strany Smer, sociálna demokracia a predsedu vlády Slovenskej republiky, pán Robert Fico. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, chcem poďakovať za milé privítanie, ale najmä za to, že ste prijali naše pozvanie na udalosť, podujatie, ktoré už pre Smer, sociálnu demokraciu absolútne typické, a to sú oslavy Medzinárodného dňa žien. Priznám sa, že sa mi k vám ľahko nehovorí, pretože čím som starší, tým sa viac žien bojím. A mám na to jednoducho aj vážny dôkaz. Keď som mal 18-19 rokov a nikto ma nepoznal, bolo ľahké zavolať dievča niekam do kina alebo do Lahbodok na zmrzlinu, pretože tak to bolo, bol som anonymný a všetko malo byť, ako má byť. Ale teraz, čím som starší a čím ma ľudia častejšie vidia, či už v televízii, alebo v novinách, alebo niekde inde, tak si ma prehliadajú veľmi pozorne. Bol som nedávno v jednej malej obci na takom mítingu a po mítingu pán starosta, poslanci a miestni občania pripravili malé občerstvenie. A taká pani stále na mňa pozerala, hovorí sa, že ako zmeravený zajac na hada, a v jednom kuse sledovala, že čo robím. A boli tam také pagáčiky. Tak som bol hladný, také pagáčiky som papal a tedy mi hovorí tá pani, že pán premiér, dajte si ešte pagáčik. A ja som na to povedal, že ďakujem pekne, milá pani, už som mal 5, áno, no bolo ich 9, ale kto by to rátal? Odtedy som mimoriadne opatrný, mám aj strach, ale dnes mi to nepomôže, pretože strach a ostých musím odložiť, pretože cítim to ako povinnosť, je to v mojej hodnotovej výbave, sa pred vás postaviť a zaželať vám k významnému sviatku všetko najlepšie. Milé dámy, tento sviatok nemá... Ďakujem pekne. Milé dámy, tento sviatok naozaj nemá žiadne prívlastky. A mne je ľúto, že ho niekto označuje za socialistický alebo neviem aký. Pretože tí, čo ho kritizujú, nevedia, že MDŽ vzniklo na začiatku 20. storočia, kedy ženy v jednej malej textilnej fabrike Spojených štátov bojovali za lepšie pracovné podmienky. A niečo vybojovali a odvtedy sa 8. marec vníma ako Medzinárodný deň žien a je oslavovaný na celom svete. Milé dámy, dovolte mi preto, aby sme ten program, ktorý sme pre vás pripravili, vnímali ako akúsi pestrú kyticu kvetov, ktorú vám k tomuto výšu chceme spoločne dať. Vážené dámy, ešte raz všetko najkrajšie, najlepšie. Keby som mohol, tak zídem medzi vás a vás vyboskávam a vystískam, ale to by trvalo asi dosť dlho. A predtým, ako začneme ďalšiu časť nášho programu a prídu ďalší hostia, mi dovoľte, aby som predstavil niekoľko hostí, ktorí nebudú priamo vystupovať v programe, ale ktorí sú tu s nami a domnievam sa, že by mali byť predstavení. Začnem generálnym manažérom strany Smer, sociálna demokracia, človekom, ktorý má naozaj veľké sociálne srdce a ktorý veľa urobil v oblasti práce, sociálnej veci a rodiny. Príslušný minister Jan Richter. Janko, vítaj medzi nami. Ďalej vítam človeka, ktorý nám dnes chráni zásoby plynu a ropy, lebo doba je ťažká. Minister hospodárstva Paolo Pavlis. Máme tu troch poslancov Národnej rady Slovenskej republiky za Smer, sociálnu demokraciu. Začal by som takým tým najvyšším z hľadiska funkcie. Náš krajský predseda z Nitry, poslanec Národnej rady Tibor Glenda. Tibor, vítaj. Ďalej to je poslanec Národnej rady, riaditeľ fakultnej nemocnice v Nitre, ale aj okresný predseda našej strany z Galanty, pán doktor Jožko Valocký. A
veľmi známy poľnohospodár, naozaj sa vyzná v tejto problematike, poslanec Národnej rady Marián Záhumenský. Maroš, vítaj takisto. A ešte by som rád privítal troch ľudí, predovšetkým našeho okresného predsedu Šali, Františka Mrázika, ktorému ďakujem za prácu, ktorú so svojím tímom vykonal. S potešením som sa včera stretol nielen s ním, ale včera som sa s potešením stretol a sme si vymenili niekoľko zaujímavých názorov aj s primátorom vášho mesta, s pánom Jozefom Belickým, ktorého takisto vítam na našom podujatí. Napriek tomu, že už nejaký čas uplynul, blahoželám pán primátor k zvoleniu. A je tu s nami ešte aj hlava samosprávneho kraja, Nitrianskeho samosprávneho kraja, pán Milan Belica, dlhoročný predstaviteľ samosprávneho kraja. Dámy, želám vám krásnu zábavu. Ďakujem pekne pánovi premiérovi. Dovolte pozvať ďalšieho hostia. Je to podpredseda strany Smer sociálna demokracia, predseda Národnej rady Slovenskej republiky, pán Peter Pellegrini. Príjemný dobrý večer, vážení páni, ale predovšetkým vy, drahé dámy, a je pre mňa nesmiernou cťou, že tu dnes môžem byť a s vami a prvýkrát v tomto roku na pódiu sa môžem zúčastniť aj tohto skvelého predstavenia. Ja som si vzadu ešte robil srandu s pánom predsedom a s Robom Kaliňákom, že sme sa mohli aj my lepšie učiť a mohli sme vystupovať ako speváci z La Joya, ale teda vybrali sme si niečo iné, takže robíme aj to najlepšie, ako vieme, ale keď som rozmýšľal, ako sa vám prihovoriť, prišiel som len na to, že asi sa oplatí vám zopakovať, že ste nádherné bytosti, vďaka ktorým naozaj, vďaka vám, ženám, je svet krajší. A v jednoduchosti sa to dá povedať jedným veršom, keď sa jeden básnik opýtal žien, aké ste, odpovedali ste, sme ženy a to je všetko, čo ešte viac by ste chceli. A v tom jednoduchom je tá krása, v tom jednoduchom je popísané, aké ste úprimné, milé, otvorené, nápomocné, ale aj tajomné. Vám stačí poznať jedného muža, aby ste pochopili všetkých. My muži častokrát poznáme všetky ženy a nevieme pochopiť ani tú jednu. A je pravda, že sa s nami natrápite, pretože jedna módna návrhárka z Paríža hovorila, že vy ženy potrebujete krásu, aby vás muži milovali, ale že potrebujete aj trošku hlúposti, aby ste milovali vy nás. Takže je na to rôzny pohľad, ale verte, že aj my to nemáme jednoduché a keď nás ľúbite, tak nám prepáčite aj naše nedostatky, ale ak nás prestanete ľúbiť, tak je s nami zle nedobré. A preto sa veľmi teším, že máme aspoň Medzinárodný deň žien, kde my muži sa vám môžeme troška takto oficiálne zalíškať, vám poďakovať, ospravedlniť sa možno za drobné hriechy, ktoré sme za posledný rok spáchali. Ale aby som na záver vám poprial, tak si pomôžem jedným pekným textom, ktorý mne sa veľmi páči a hovorí. Žena je stvorená z rebra muža, nie z jeho chodidla, aby sa po nej šliapalo, ani nie z jeho hlavy, aby náhodou nebola dokonalejšia ako on, ale z jeho boku, aby bola rovnaká ako on. Pod ramenom, aby bola vždy chránená a blízko srdca, aby bola vždy milovaná. A ja vám preto, drahé dámy, úprimne zo srdca želám, aby ste po svojom boku mali vždy niekoho, kto vás bude chrániť a úprimne milovať. Krásne. Ďakujem pekne predsedovi Národnej rady a dovolte pozvať ďalšieho hostia. Je to opäť podpredseda strany Smer sociálna demokracia, minister kultúry Slovenskej republiky, pán Marek Maďarič. Pekný večer, vážené dámy, milé slečny. Viete, čo majú spoločné muži a politici? Často a veľa sľubujú, a málo kedy a málo plnia. Ale ja si myslím, že aj snaha sa počíta. Alebo napríklad zoberte si situáciu, kedy má žena sviatok a muž
si spomenie, príde s darčekom, tak tá žena podľa mňa neberie veľmi do úvahy jeho sľuby, aký bude a tak ďalej, pretože mu veľmi neverí, ale je rada, že si ju uctil. A ten muž je tiež nakoniec rád, lebo nezabudol, pretože viete, keď sa niekedy zabudnectvo, sú také zvláštne situácie, muž príde domov, je taký spokojný sám so sebou, lebo prišiel včas, sadne si, čaká na večeru, manželka príde a tak nevinne sa ho opýta: miláčik, a vieš, aký je dnes deň? Sobota. No ale vieš, aký je dnes deň? A vtedy to vznikne tá panika: Pane Bože, čo som zabudol, mám meniny, alebo narodeniny, alebo mám výročie svadby, alebo MDŽ. A vlastne áno, ráno som čítal v novinách, Smer vyrazil na šnúru, chodí po celom Slovensku, dáva rúže ženám. A preto my máme veľké šťastie, lebo náš predseda nám nikdy nedovolí zabudnúť na to, že v marci si treba ženy uctiť. Aj preto sme dnes tu. Aj určite s takými predsavzatiami, že budeme lepší o niečo. A zároveň vieme, že to tak celkom nebude a preto dúfame, že nám to prepáčite, lebo naše nedostatky a chyby sú večné, ale večný aj náš obdiv k vám ženám. A na tomto podľa mňa už 1000 ročia je založená naša súhra. Dúfam, že aj dnes to bude platiť a prajem vám pekné chvíle prežité s nami. Ďakujem pekne ministrovi kultúry a dovolte pozvať na toto javisko 4. hostia, to podpredseda strany Smer sociálna demokracia, podpredseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky, pán Robert Kaliňák. Pekný večer vám prajem. Ja sa veľmi pekne ďakujem za krásne privítanie. Milé dámy, pán predseda to stále hovorí a dovolte mi to zopakovať. Viete, nám naozaj nesmierne dobre padne, keď po tom bratislavskom politickom bahne aspoň na chvíľu môžeme prísť medzi normálnych ľudí. Nechcem spájať nespojiteľné, ale sme tu v športovej hale Eška Slovan Duslošala, hádzanárskej. A je to tak jediný Slovan, ktorý nám ešte na Slovensku robí radosť, tuším. Minule sa pýtala pani učiteľka žiaka, že čo robí teda otecko, a on hovorí, že no, viete čo, on pracuje v striptease bare a sa potom cez prestávku učiteľka pýta, že to naozaj? Nie, on je futbalista v Slovane Bratislava, len som sa to hanbil povedať. No. Takto zostáva, že dnes som mal možnosť, som prišiel trochu skorej, tak som si aj pozeral to video, čo bolo pred nami a som si všimol tam tú fotku, tak som predtým až teraz pochopil, že prečo ma z profilu fotili pred minulý týždeň. Ale tak zapasoval som do toho priestoru. Naozaj sa teším, že sa môžeme stretnúť, pretože toto je naozaj veľmi dobrý deň. Ten, kto ho vymyslel, aj keď vymysleli ho ženy, pre nás nám veľmi mužom pomohol, lebo nám umožňuje naozaj dostať takú amnestiu za všetko to, čo sme vyviedli. Keď sme začínali tieto programy robiť, tak som bol ešte slobodný. Teraz som už 7 rokov ženatý, to je obrovská doba, aj s malým synom. A minulé manželka musela na chvíľu odísť z domu, tak až vtedy som pochopil, aký ja som neschopný a bezvýznamný. Ja sa čudujem, že môžem robiť ministra vnútra. To má všetko hore nohami. Senátor, ten chudák, povedal, že teba mám rád iba vtedy, keď je mama doma, lebo mi sa aspoň najem. Takže naozaj je obrovský dôvod, že my sme len tým doplnením a nesmierne ďakujeme za to, že nám umožňujete byť súčasťou vášho sveta a že v ňom máme svoju úlohu a že vy tak citlivo prehliadate naše nedostatky a za to všetko vám patrí obrovská vďaka a verím, že ten program, čo sme dnes pre vás pripravili, bude aspoň takou naozaj malým poďakovaním za to všetko. Krásny večer želám. Ďakujem pekne ministrovi vnútra. Páni, ďakujem vám, že ste prijali pozvanie do Šale. Nielen z toho, čo ste vy povedali, ale aj z toho, čo sme vlastne tu už videli v rámci toho nášho pátrania po ideálnom mužovi. Vychádza, že my sme len takí odsúdenci, ktorí sa neustále iba snažíme získať priazeň žien. Občas úspešne, občas to možno vyjde nešikovne. Podelíte sa, pán premiér, so skúsenostiami?
Je pravda, že niektorí muži vedia vynaložiť obrovské úsilie, keď prehovárajú ženu a vedia si vymyslieť čokoľvek, tak presne to je v takom jednom príbehu, kde muž balí ženu a hovorí jej: Bože, slečná, aká ste krásna. Keď pozriem na tie vaše oči, sú ako 2 studničky. A tie vaše nádherné vlasy. A tá postava a tie nohy. A ona na to, že chceš sa milovať, pravda? A ono, a ešte je inteligentná. Ja som mal tiež také pokusy ako mladý chlapec byť mimoriadne podnikavý pri získavaní dievčat a keď som mal 14 rokov a bol som prvákom na gymnáziu, sa mi narodila sestra a keďže moja mama chcela ísť skoro do práce, tak sa mi často stávalo, že po príchode z gymnázia domov ma čakal kočík s malou sestrou, ľudskou, a som musel ísť s ňou von. Tak som sa prevážal okolo kostola a zistil som, že mojim spolužiačkám, dokonca starším odo mňa o 2 roky, sa kočíkovanie neuveriteľne páčilo. To je nejaký ten materinský pud, ktoré tie dievčatá v sebe majú. Tak som si z toho urobil dobrý biznis. 1 kolečko okolo kostola s kočíkom, 1 pusa. A fungovalo to úplne perfektne. Doteraz ďakujem mojej sestre za obrovské množstvo pús, ktoré som dostal od dievčat za kočíkovanie. Ďakujem za tip. Kočík by sme niekde v pivnici ešte hádam aj našli. Pán Pellegrini, máte nejaké iné finty dobré? Tak keď hovorí pán predseda o tých pusách, ja som mal to šťastie byť 4 aj niečo mesiacov, podľa mňa minister rezortu snov. Toľko policajtiek nemá ani Kaliňák, koľko ja som tam mal učiteľiek a to je asi 100 000 žien, ktoré som sa snažil postupne po Slovensku navštíviť a tých púst bolo veľa. No a tak sme mali možnosť aj veľa diskutovať aj o takýchto témach, presne vzťah žena, muž, či nájde sa optimálny muž alebo optimálna žena. Čiže to je zase väčšiná téma. Vtedy mi jedna z tých pani učiteľiek prezradila, sa ma spýtala, že či poznám modlitbu ženy slovenskej. Nie. Tak mi ju povedali, dúfam, že som si ju dobre zapamätala. Tá modlitba údajne, ako sa naše ženy modlia, znie: Pane Bože, daj mi múdrosť, aby som pochopila muža. Daj mi, prosím ťa, aj lásku, aby som mu dokázala v ťažkých chvíľach odpustiť. Daj mi aj kopec nervov, aby som mohla prežiť tie všetky jeho úlety. Len mi, Pane Bože, prosím ťa, nedávaj silu, lebo ho raz zabijem. No a potom som ešte na Facebooku zistil, že mladšie ročníky to doplnili a povedala a končia tú modlitbu slovami: Pane Bože, daj mi aj kopec dobrých kamarátok, ktoré mi ho pomôžu zakopať, keď to spravím. Ja som vlastne až teraz pochopil, prečo to príroda takto zariadila, že my sme to silnejšie. Tak samozrejme, ale teda, keď mám ešte slovo, ja využijem, aby som sa možno podelil takú jednu príhodu, lebo samozrejme, že ľudí viacej sa potešia na neúspechu ako úspechu a tak sem s ním. Tak ja sa s ňou teda priznám, lebo je taká celkom čerstvá. Bolo to pár mesiacov dozadu v Banskej Bystrici v jednom podniku. Večer sme sa rozhodli, že si ideme tak povyraziť, pánska jazda. Sme sa trošku potúžili, aby sme sa nehambili pred dievčatami. A taký potúžení sme prišli na jednu diskotéku a začali dobre hrať, tak mňa už tak ako bralo do tanca, som vybehol na parket, začal som tam predvádzať nejaké kreácie. Sa mi vždycky synovec smeje, 20-ročný, že 2-40 vždycky poznám, lebo vždy máte ruky hore, ostatní tancujú. A teraz tak som sa snažil ich mať nejak pod kontrolou, ale neviem, či mi to už išlo. No a zbadal som tam také 2 mladé baby, ktoré tancovali tak blízko, tak som sa ku nim tak priplichtil, mohli mať nejakých 18 rokov a už som tak žmurkal, už som tak ako zvádzal tanci, už som šiel nižšie, vyššie, už som sa Vieme si to predstaviť. Tak už začali na mňa pozerať, vravím si, teda moje chápanie tej situácie bolo, vzbudil som záujem, to je super, tak som to ešte zdôraznil všetko a teraz asi to začalo pôsobiť, lebo tá jedna tak vykročila samozrejme v tanci ku mňa, už sa blížila, ja už som sa tak ako pripravil, že to už teda určite ide o niečo. Ona tak pekne ku mne prišla, pozrela, tak ma ladne chytila za bradu, zaklapla mi ústa a povedala: Ujo, zavrite si ústa, nevyplazujte jazyk a môžete tu chvíľku zostať so mnou. Takže aj takto to môže dopadnúť. Tak ale tesne keď ste dobrý tanečník, ja by som si vás zobral do Milujem Slovensko zasa. Rád prídem. Tam by sme to spolu roztočili. My sme robili taký prieskum a dámy všeobecne by chceli uhrančivého fešáka, tehličky na bruchu, takže predpokladám, že preferujú takých tých vyšportovaných chlapov, maskulínne zdatných, ktorí sa vedia presadiť, sú to tí samci. Ja si spomínam, nikdy som vlastne na to neprišiel, čo tie ženy vlastne chcú.
Ale tie pokusy sme robili samozrejme od prakticky útleho detstva, čiže niekedy na tej základnej škole sme začali prejavovať ten intenzívny záujem o dievčatá a snažili sme sa teda ako ich nejakým spôsobom zaujať. V tej dobe bol veľmi populárny doktor Plzák, určite ste mnohí o ňom počuli, jednak jeho slávna poučka zatlkať, ale tá sa týka niečoho iného. Ale takisto odporúčal v týchto situáciách proste, keď chce chlapec nejaký s dievčaťom chodiť a chce byť úspešný, tak vlastne s ňou musí rozprávať. Čokoľvek hovoriť, zaujať ju, nezáleží na tom, čo len rozprávať. No, takže som si vyhľadol dievča, chodila do vedľajšej triedy, nebudeme menovať, volala sa Gabika a čakala na zastávke autobusu, išla domov zo školy, ja som na bicykli tam okolo nej, na takom favorite, dobre som mal všelijako vypletené tie špajle, ja som tam krúžil, zastal som, hovorím ahoj, on ahoj a zrazu sucho v krku, potia sa mi ruky, všetko to pripravené, neviem kde bolo a hovorím, prosím ťa, nemáš náhodou lepiacu pásku? Pozrel na mňa ako na idiota, čo som evidentne bol, hovorí, nemám, no tak ďakujem, tak ahoj, ahoj. No, čiže toto bola taká situácia, nezabralo nič, ani moje vyšportované telo. Pokusy boli, my sme chceli dievčatá zaujať všelijakým spôsobom a my sme na tej základnej škole často, mali sme takú vedľa inú školu, boli sme rivali a sem tam sa stalo, že sme sa pobili a jeden raz sa v takej bitke schylovalo a ja som videl, že v hlúčiku tých prihľadajúcich dievčat na dvore školskom bola iná dievčina, ktorá sa mi páčila, nebudem ju menovať, volala sa Martina. A tak som sa pustil do toho z tej druhej školy, položil som ho na lopatky, hrdinsky, neviem, čo to do mňa vošlo, lebo až taký bitkár som nebol. A potom sa pýtam kamarátov, ako to zapôsobilo, čo oni hovorili, no mala slzy v očiach a potom tomu, čo si ho dal na lopatky, tak ofúkovala tie modriny. A takže ani to. No a potom do tretice musím povedať takúto príhodu. Bol som v pionierskom tábore, tu na Slovensku, ale boli tam aj pionieri z NDR. A ja som nevedel po nemecky, akože aj dodnes neviem. Oni po rusky veľmi slabo, čiže bol problém sa dohovoriť. No a páčila sa mi jedna nemecká pionierka. Mám ju menovať? Volala sa Angela. Ale nie Merkelová. Bola iný typ. Však tomu zaslobodná, nie? No a v tom pionierskom tábore to poznáte tých, ktorí ste do pionierských táborov chodili. Vždy sú tam také všelijaké možnosti sa zbližovať, či pri táboráku, alebo pri všelijakých hrách. No a keďže som nevedel po nemecky, ona nevedela sa so mnou dohovoriť, tak sme sa tak k sebe nejako sunuli. Zrazu som sa aj dotkol, ona sa dotkla mňa, no a ani neviem, ako už sme sa boskávali. Čiže z toho plynie poučenie, že tú dievčinu si často získame najlepšie úplne neverbálne, správnym konaním, správnom okamihu. Alebo čo som dovedel vzadu, že no poď. No poď. Žiadne dlhé reči, rovno treba ísť na vec. Ešte predtým, ako niečo povie Robo, dobre, je mne všeobecne známe, že veľmi rád športujem a ja som za to, aby chlap nejako vyzeral, teda plus minus, aby vyzeral, ale varujem dievčatá a ženy pred tými svalnatými chlapmi, možno aj s takými tehličkami, ako ste videli na tej obrazovke, pretože niekedy to nemajú celkom v poriadku v hlave. A raz sa naozaj stalo jednému dievčaťu, veľmi pekné dievča, cvičilo v posilňovni. A cvičí a zrazu zbadá, no úplne akože nádherný chlap. Brucho, tehličky, prsné svaly, mal šiju ako bík, takú peknú hlavu, mal takú veľkú, ramená strašné a strašne sa jej páčil, ale strašne ho chcela. Tak nabrala odvahu, došla za ním a hovorí mu, že ahoj, ja sa volám Jana, hrozne sa mi páčiš, prosím ťa, čo robíš zajtra? A ten blb, že nohy a chrbát. Takže opatrne, pokiaľ ide o tehličky na bruchu. Ja k tomuto ale musím dodať, teraz som si spomenul jednu vynikajúcu príhodu. My ju poznáme. Niečo o plemenných bíkoch. Nie. Jeden kamarát bol na zábave na Záhori, taká klasická dedinská zábava. A taký plachý chlapec inak. A
tam zbadal, ale ultra krásnu blondinku, nádherné, jemnučké, takú princeznú, úplne takú, no proste okamžite sa do nej zamiloval a nemal proste odvahu nič urobiť, až úplne nad rámom. Už aj trošku mal vypité a ona už tam nieko tak osamelo sedela, tak za ňou prišiel, že mohla by si so mnou tancovať? Ne, bolá ma paty. Takže... To je zasa z opačnej strany barikády. Iné, zase to opačné sklamanie. Ja keď počúvam o tej vašej plachosti, tak sa naozaj až čudujem, že je nás 6 miliard na tejto planéte. A ja mám pocit, že už to snáď vytrhne len Robo Kaliňák. Ty si nemohol byť plachý nikdy. No tak teda naopak. Samozrejme zaradím sa do tej skupiny plachých. Doteraz mi to zostalo. Ja sa naozaj vždy tak strašne bojím. Minule, keď si hovoril o tej príhode, ako ste išli v Banskej Bystrici na tú diskotéku, tak tiež nás chalani zavolali, že dávno sme nikde neboli spolu, že dajme si nejakú chatovicu, ako sa hovorí. No a ja som samozrejme meškal, lebo z roboty som išiel až niekedy po polnoci. A tak mi ešte volajú, že vieš čo, došiel nám chleba, choď kúpiť 2 chleby do Teska. Tak som tam je 24-hodinové Tesko v Bystrici, tak som tam skočil. A posledné 2 chleby tam boli, tak som to zbalil, tak viete, chlap nešikovný, ja som nakupovať nikdy nevedel, tak som to hodil do toho košíka. Treba si uvedomiť, že my si nesmieme ako politici kupovať hoci čo v tom obchode. Napríklad ja si nesmiem kúpiť toaletný papier, pretože keď idem po obchode, tak sa mi pozrú do toho košíka, no už sa po... Ten už nič v tej politike neurobí. No ale išiel som s tými chlebíkmi, to je v poriadku, to je dobrá potravina, tu môžem. A idem k tej pokladne, tam sedela takáto šarmantná dáma a hovorí, preboha živého, medzičasom taká rada za mnou sa už vytvorila, že preboha živého, no ten jeden chlebík je, hádam, aj plesnivý. A už mi ho chcela, akože ja ho idem vymeniť, hovorím, nič nevymieňajte, preboha, už za mnou tie dámy tiež tak stáli v takom rade, aha, pozrime sa na ňo, jemu náš bystrický chlebíček nechutí, on by si už preberal, takže hneď som nakúpil všetky plesnivé chlebíky, ktoré tam boli, len aby som nebol podozrivý, takže ja sa veľmi bojím, som veľmi plachý a čo je veľmi dôležité, v rozhodujúcom období okolo tých 17 rokov som mal iba 155 cm. To znamená, jednak som sa nevedel pozerať dievčatám do očí, všetky spolužiačky boli vyspelejšie a o mnoho vyššie ako ja a pred očami som mal niečo úplne iné, samozrejme. A keď som ja bol vôbec nejakým spôsobom úspešný, tak len vtedy, akože zo súcitu, že sa nado mňou zľutovali. Takže oni sa vždy zľutovali, bol som taká útlava vrba, ten najmenší v triede, vždy viete, o toho sa vždy tak starali, presne ten materinský cit, ktorý hovoril pán predseda. Ale jedna tak predsa len ma chcela objať, taká tiež hádzanárka, veď viete, ja som s tým hádzanej stále priputaný. Akurát, že ona mala takých dobrých 180 cm a zabudla, že tam nemám pás, ale tam mám hlavu, takže ak ma chcela objať, tak mi takú rovno jednu švihla, no tak... Takto som ja nejako dopadol. Neviem, či na mňa neprechádza tá panika od mojej kolegynky Zuzky. Ja začínam mať vážny pocit, že toho ideálneho muža my asi nenájdeme. Či nájdeme ideálneho muža, to neviem, ale poznám jednu pani, ktorá presne pomenovala kritéria ideálneho muža. Pri ženách sa hovorí 90 obud prs, 60 pása, 90 na bokoch a ona povedala, že ideálny muž má miery 90, 40 a 90. Teraz som tomu nerozumel, potom to preložila takto. Ideálny muž má 90 rokov, 40 stupňov horúčky a 90 miliónov na účte. Minimálne kritéria poznáme. A to už hovoríme o ideálnom životnom partnerovi. Ak dovolíte, ja si trochu myslím, že muž sa stáva mierne ideálnym tým, keď si vie uctiť svoju partnerku a uctiť ženu. Ak dovolíte, my si teraz jednu dámu v tejto športovej hale uctíme a ja k tomu pozvem aj moju kolegynku Zuzku Vačkovú na javisko. Ona nám tú dámu predstaví. Takže vážené dámy, vážení páni, milí vzácni hostia, dovoľte mi, aby som vám predstavila pani Veroniku Kružlicovú. Hoci sa narodila v Bánove pri Nových Zámkoch, už viac ako 40 rokov aj spolu s manželom žijú tu, v Šali. Rodina bola pre ňu vždy veľmi dôležitá, čoho je aj dôkazom fakt, že má 4 deti a 9 vnúčat. V Handlovej sa vyučila za kuchárku a čašničku, ale 20 rokov pracovala na železnici, kde získala ocenenie Najlepší zamestnanec. V roku 1965 sa vo veku 15 rokov stala členkou vtedajšieho Československého Červeného kríža.
Predsedníčkou jeho šalianskej organizácie je už 30 rokov. Za ten čas darovala krv 58 krát. Za čo naposledy získala zlatú Janského plaketu. Od roku 1998 sa intenzívne venuje aj detskému Červenému krížu. V strane Smer sociálna demokracia je od vzniku klubu v Šali a všetci ju poznajú ako pracovitú, ľudskú, obetavú a veľmi skromnú osobu. Priatelia, privítajte potleskom pani Veroniku Kružlicovú. Teraz príde na toto javisko muž, ktorý, a to môžem smelo povedať, že už je za svojho života legendou, nie? Áno, určite. A ja si myslím, že málo ktorý z našich hudobníkov a autorov môže byť natoľko veľkorysý, že píše hity nielen pre seba, ale aj pre iných a teší sa z ich úspechu. Áno, a málo ktorý autor na tomto našom krásnom Slovensku vôbec disponuje takým obrovským zoznamom hitov, že si myslím, že v tejto sále nie je jeden jediný, ktorý by aspoň jeden, no čo, to som podcenil, aspoň 3 jeho veľké hity nepoznal. A myslím, že aj málo spevákov a autorov, ktorí sa tak dlho držia na špici našej populárnej hudby. A nielen našej, ale v podstate aj v Čechách. No? Bodaj by sa držal ešte ďalších 40 rokov. Vieš čo, lebo ja keď počujem jeho pesničky, priznám sa, ja spomínam, pretože pri niektorých jeho sláďákoch to boli tie prvé letné dotyky s prvými láskami, teda s prvou láskou, jednou veľkou. Ktorá to bola tá prvá, to si nebol ty. No nie, akože na lásku som sa nepýtal, ale ktorá to bola skladba. Bol to Obyčajný hráč. Ja viem, som len obyčajný hráč, ktorý hrá tebe len a stále sám. A potom tam máme nejakú kráľovnú a všetko. Áno, a máme tam Agnes si moja, potom neviem, či asi máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Po tejto skladbe som si začala dávať pozor na účes. A fakt máš dnes dobré vlasy? No, som si dávala pozor, lebo som vedela, že tu bude spevák a autor, ktorého tu takto ospevujeme a ktorého meno vy všetci veľmi dobre poznáte a poznáte aj, môžem povedať, väčšinu jeho skladieb. A preto my už môžeme teraz odísť z javiska, aby sem prišiel on. Váš potlesk v tejto chvíli patrí Vašovi Patejdlovi.
Milé dámy, dnešný večer patrí vám a ja sa takisto rád pridám k blahoželaniam. Preso som živý